Toto je vážne. Táto veta ma úplne šokovala. A zároveň som si spomenula, že ja som to žila tiež. Ale bolo to tak dávno, že som to skoro už aj zabudla. Tá veta padla od klientky a znela: ja najprv musím naučiť mamu, dopriať mojej mame, aby žila šťastný život, a potom môžem ja. Lebo moja maminka sa to nemala kde naučiť, má zlé návyky, tak sa to musí naučiť ona najprv. Ja jej v tom pomôžem, rôzne kurzy, rôzne... A potom budem šťastná ja. Tá klientka alebo ten človek, ktorý to hovorí, tá dcéra, nemá ani 16, ani 26, ani 36 rokov, ani 45. Takže nie je to človek, ktorý by si mohol povedať, že mám ešte čas na vlastné partnerstvo a podobné veci. Je to vek, kedy sa buď dcéra akoby zasvetí tomu, že bude pomáha tej matke a vlastne dáva jej tú energiu svoju životnú a žije tým nezdravý svoj model, alebo začne žiť svoj vlastný život. Ale pokiaľ máme toxické návyky zo svojej rodiny a zo vzťahu s mamou, tak môžeme práve tvrdiť tieto veci. Že najprv musí byť šťastná mama, jej to náleží a keď sa jej to podarí a ona sa proste z toho dostane a toto krásne si všetky tieto veci ako návyky, ako sa mať rada, ako nevysieť na svojej dcére, ako si tú svoju dceru vlastne neuzurpovať, keď ona sa tá maminka od toho všetkého odučí, keď prestane byť toxická, keď si uzdraví to srdiečko, tak príde aj čas na šťastie tej dcéry. A potom je ešte ďalšia. Súhlasíte s tým alebo nie? Pokojne mi napíšte. A potom je ešte ďalšia geniálna veta. A to je, že na ktorú ako naozaj môžete počúvať možno ešte viac. A to je, že veď z duchovnej roviny sme všetci spojení. To znamená, že z duchovej roviny tam... Čo keby som z tej duchovnej roviny na ňu pôsobila? A čo keby som z duchovnej roviny jej pomáhala? Veď ten duch ju môže premeniť. Tak k tomuto, k týmto veciam chcem povedať, keď takto k tejto téme, ja som ešte z toho taká rozrušená, ale pomaličky si to sa dá. Tieto vety dokáže povedať dospelá žena. Dospelá žena, ktorá sa stará o svoju mamu. Tá dcéra má približne okolo 50-ky, takže koľko má tá matka, ktorá už má svoje zdravotné problémy, ktoré nechce ani uznať, ktoré má na to, aby mohla byť s tou dcérou. Takže, ak toto riešite, ak riešite to, že od svojej mamy čakáte, že ona bude šťastná, že sa to naučí, že sa jej vyrieši tie problémy. Či už sú to problémy citové, psychické, alebo nejaké materiálne, že sa vlastne postaví na vlastné nohy, že bude nezávislá, že bude vedieť byť šťastná. Tak pokiaľ sa ako deti o to staráte, pokiaľ sa ako dieťa o to bláho svojej matky usiluješ, a ona robí malé pokroky a potom sa to vráti späť, taký, že malý krôčik dopredu, 3 veľké dozadu, a dovolí ti tvoja matka, aby sa ty ako dieťa o to starala, alebo staral, tak vedzte, že to je toxické. Že to je toxické, pretože zdravá matka, netoxická, toto nedovolí. Preto, lebo zdravá matka má jasne nastavené, čo je koho zodpovednosť.
A zdravá matka má aj zdravý vzťah k svojim deťom, takže oni necítia zodpovednosť za ňu, ale cítia za to, že chcú byť s ňou. Čokoľvek zažíva, že ju chcú spozrieť, že ju chcú vidieť, že chcú s ňou proste tráviť čas. Pretože je to ona. To je zdravý vzťah. V prítomnosti tej matky je mi dobre. Chcem za ňou ísť. Jej smiech, jej žarty, jej kuchyňa, jej pohľadenie, jej slova, jej bytie je pre mňa vyživujúce, milujem byť svojou matkou, preto tam idem. A či už tá matka sa má dobre, alebo práve potrebuje nejakú pomoc, alebo tak, to je vedľajšie. Urobím, pomôžem, lebo ma to teší. Ale dôvod, prečo za ňou idem, nie je preto, že ona ma potrebuje, alebo ona sa nemá dobre bezo mňa, alebo je na mňa nezávislá, ja musím niečo pomôcť. Nie. V zdravom vzťahu ideš za tou matkou preto, lebo ti je s ňou dobre, fyzicky sa proste rozplývaš v jej prítomnosti. Ak to tak není, ten vzťah zdravý nie je. Lebo toxická matka, ona robí práve závislosť. Ona sa zavesí na to svoje dieťa. Ona sa ako zavesí na to, a všetky tie možnosti, ako tu vidíte toľko kvietok, a všetky tie možnosti, koľko je tu kvietkov, toľko možností, ako vysáva to svoje dieťa skrz strach, skrz pocit, ja toto potrebujem, ja to sama nezvládnem a pomôž mi a toto a hento. A vytvorí si, a mňa boli hlava, a včera mi nebolo dobré, mala som závrať a bojím sa a toto a hento. A ona to len tak spomenie napríklad v tom telefóne a ty už bežíš za ňou, lebo sa bojíš, čo s ňou bude. Ak sa o svoju matku staráš preto, že sa bojíš, čo s ňou bude, že sa bojíš, akým spôsobom zase veci, ja neviem, dokomolí, radšej to urobíš ty, tak to nie je zdravý vzťah. Pretože to je toxický vzťah, tam je to opačne. Ona sa stáva tvojim dieťaťom a ty ju dotuješ svojou energiou. Ty sa o ňu staráš. Ty sa staráš o jej dobro, aby rozkvitla, aby vôbec žila, zalievaš ju, dávaš jej životný priestor. Lenže to je tak, toto je toxické. Prečo to je toxické? Pretože poprvé robíš to a neuvedomuješ si to ako dieťa, máš pocit, že sa to tak má. Nemá. Tak toto nemá byť. Ale tebe ako dieťaču to príde normálne, že matka proste ťa vystresuje až do nebeských výšin a ty proste ideš. Alebo zo strachu, alebo proste je to normálne. Nie, ten strach a ten pocit, ten pocit je niečo, čo ťa otočí za ňou do minulosti, pretože matka je za tebou. Ona tu bola skôr, ona tu bola dřív, ona tu bola pred tebou. Je to niekto, kto tu bol dospelý, keď ty si sa narodil. Je to ten človek, ktorý vytvoril vzťah medzi vami. Je to ten človek, ktorý bol zodpovedný za to, ako to medzi vami bude. Ten dospelý, ten starší nastavuje, ako to medzi vami bude. To bola ona. A ona to nastavila cez pocit viny, cez strach, cez zodpovednosť za ňu. Preniesla zodpovednosť za ňu na teba. A ty sa tým pádom za ňu neustále otáčaš, zachraňuješ, dávaš, dotuješ svoju energiu z akéhokoľvek dôvodu. A v tej chvíli ty svoje srdce, svoju energiu, ktorá má ísť dopredu, do tvojej budúcnosti, tak otáčaš do minulosti, dozadu. A ten, kto je za tebou, sa zživí tou tvojou energiou, pretože tam, kde je predok tvojho tela, tam ide tvoja energia. Takže ak sa otočíš a dávaš to do minulosti, ide to do minulosti. A toto je veľmi nebezpečné. Naozaj veľmi nebezpečné a toxické. Ak to od teba mama chce, ty si to ani neuvedomuješ, je to toxické. Prečo je to toxické? Lebo ty dávaš svoju energiu niekam, kam vôbec nepatrí. Zdravé je to tak, že mama je samostojná, je to človek, ktorý má svoju vlastnú energiu a ty si to k tej energii priťahovaná láskou. Ty tam ideš, lebo ju ľúbiš. A navzájom si prospievate tým, že ste spolu. A čo už robíte, či už plejete záhradku, alebo idete tamto vybaviť, alebo hento, tak je to všetko v radosti, je to v porozumení, ste spolu, tvoje telo je uvoľnené, smejete sa, je to krásne. A potom, ako sa oddelíte, tak sa cítite už nabitý proste energiou
žiarivý, necítiš sa unavene, vyčerpanie z toho, že tak som to prežila. To boli zase nákupy. Je to niečo, čo robíš rada, čo robíš rád, lebo ťa to, tá bytosť je pre teba obohacujúca. To je ten pocit. Ak to tak nie je, tak to je dobré, tak to nie je dobré. Ty musíš k svojej matke pristupovať z radosti. To znamená robiť pre ňu to, čo ti robí radosť. Ak to robíš preto, že sa o ňu bojíš, že ťa ona vydiera, že máš strach, že na teba hádže pocit viny, tak to má jediný dôvod a to je to, že ten vzťah od nej k tebe je toxický a nastavila to ona. Nastavila to skrz pocit viny a skrz pocit to, že ty máš zodpovednosť za jej blaho. Ty máš zodpovednosť za to jej pomáhať. Ty máš zodpovednosť za to, či ona je šťastná alebo nie. A toto je chore. Toto nie je správne. Už som povedala prečo. A druhá vec, čo som spomenula, je tá duchovná sféra. A toto je dôležité. Lebo nad tým sa veľa ľudí sa tou duchovnou sférou zaoberá a môže sa nad tým zamýšľať. A zamýšľa sa nad tým takto. Áno, duchovná sféra bez hraníc, odtiaľ by mohla tá pomoc tej matke prísť. Tak, platí všetko, čo som povedala v prvých 10 minútach a teraz k tomuto duchovnú. Duchovno je bezhraničný priestor a jeho zákonitosti platia. No pokiaľ máš telo, tak si limitovaný. Ten duch je limitovaný tým telom. Telo má limity. Nemôžeš byť na 5 miestach naraz, si v jednom, si v ohraničení tela. A to telo je etablované v nejakej rodine, v nejakom sociálnom systéme. Takže ak si v tele, tak ten duch má svoje obmedzenia. A to telo je v nejakej rodine a tam máš nejakú rolu. V niektorej si dieťa, v niektorej si otec, v niektorej matke, všade máš nejakú rolu. A tam, kde sa nachádzaš, to telo, ten vzťah k nejakej ďalšej duchovnej bytosti, ktorá má telo, ten vzťah, ktorý spolu máte, je nadradený tým duchovným záležitostiam. Duchovná sféra je bez limitu. A limituje ju to, kde sa tvoje telo nachádza, pretože skrz to telo ty jednáš. Takže musíš naozaj rešpektovať tie zdravé limity rodinného systému. A tie zdravé limity rodinného systému hovoria, že za šťastie matky nie je zodpovedné dieťa. A pokiaľ sa to dieťa stáva zodpovedným za svoju matku, tak narušuje beh dejín, narušuje tie zákonitosti aj duchovné, aj rodinné, pretože sa vymieňa, stáva sa do role rodiča a ten rodič sa stavia do role obete alebo dieťaťa alebo niekoho nemohúceho. A tým sa to celé komplikuje, pretože tá energia začína prúdiť úplne inak. To znamená neprúdi a už sa to tam cyklí, už sa to zaužľuje a sú problémy na celý život, ktoré sa potom prenášajú do tela, prenášajú do ďalších vzťahov. Takže nie. Nie až keď matka bude šťastná, tak potom aj dieťa. Nie z duchovných rovín zachraňovať svoje rodiča. Nie. Musí treba rešpektovať to, čo je nastavené zdravo a z toho vychádzať. Napíšte mi, čo sa o tom myslíte. Dúfam, že som pomohla tým, ktorí... Je to zložitejšie, zvlášť keď je tam toxický vzťah. Ak je toxický vzťah, niekde tu máte link a toxický vzťah nastavený matkou, to treba fakt vyriešiť a zbaviť sa tej toxicity, vyliečiť sa s ňou. Nie je to jednoduchý proces, ale je to možné, lebo z toxického vzťahu s matkou sme nastavení na veci, ktoré sú úplný omyl a nám škodia. OK? Tak sa vidíme.